A ono si všimnú, že rozprávam trošku rýchlejšie, takže možno skončíme skôr, prípadne budeme mať viac času na otázky, alebo proste pôjdeme na obed. A to asi pár slov o Kiwi.com, nejako špeciálne vlastne netreba predstavovať, v podstate predávame letenky tak, že kombinujeme dopravcov, ktorí spolu akoby nespolupracujú a tým vieme akože rapidne ponúknuť lacnejšie lety tam, kde je to potrebné. A Kiwi.com stránka vyzerá nejakým spôsobom takto teraz, ale ako to bolo vlastne ako 2 roky dozadu. Hej. Keď som prišiel do firmy, bol to teda ešte Skypicker a vlastne začal som ako Python programátor na backende a náš celý backend vyzeral asi nejako takto. V podstate sme mali nejaké 4-5 hlavných veľkých servis, ktoré tvorili náš backend a bolo tam plus minus nejakých 10 ľudí, ktorí vedeli úplne všetko o tom. Bol to v podstate také super obdobie, lebo tá rýchlosť toho vývoja vtedy bola úplne akoby neuveriteľná. Dokázali sme spraviť novú feature, novú nejakú službu v rádovo v niekoľkých hodinách, len preto, že vlastne všetci tí ľudia vedeli skoro všetko o všetkom a dalo sa to vždycky dobre akoby niekde priplácnuť. Čo bol toho problém? Bolo, že sme mali akoby obrovské repozitáre, ktoré sa jednoducho ťažko spravujú. No a potom sme objavili Docker a microservisy, čo bolo super na začiatku samozrejme, lebo zrazu jedna tá služba mala svoju samostatnú zodpovednosť a vždy riešila akoby v podstate iba jednu vec. Hej. Tým, ako sa vytvárali tie menšie služby, tak sme tam mali menej špagety kódu, keďže už sme dávali jednoducho tie ktoré featurey do toho konkrétneho repozitáru, do tej konkrétnej služby. A ľudia sa začali trošku akoby špecifikovať, že v podstate už začali vznikať odborníci na istý počet služieb. A ako zanedlho to začalo vyzerať nejako takto. Sme mali v podstate stovku developerov, mali sme ľudí v rôznych lokalitách, vlastne po Európe hlavne. A tie služby boli rôzne veľké, boli tam niektoré väčšie, niektoré menšie. Nebol tam daný jasný nejaký princíp alebo jasná hranica medzi tým, že čo ešte je služba, kedy to treba rozdeliť a tak ďalej. A problémy, ktorým sme začali čeliť, zrazu boli, že nám chýbajú štandardy. Že vlastne my nevieme, keď niekto založí nové repozitár, novú službu, že čo sa tam deje. Že v podstate chýba nám nejakým spôsobom povedomie o tom, že aká knižnica tam je použitá. Prečo tam nezačal napríklad na Python 3, ale prečo je tam Python 2. Môže to mať samozrejme objektívne dôvody. A potrebovali sme jednoducho udržiať nejakým spôsobom ten štandard. Takže čo s tým budeme robiť? Ja ešte teda zopakujem, aké boli teda naše požiadavky. Veľmi sme chceli mať rovnakú kvalitu kódu vo všetkých akoby repozitároch, alebo aspoň približnú. V podstate to, že sme sa niekedy naučili niečo z nejakej našej chyby, nechceli sme to opakovať jednoducho už ďalej. A chceli sme dávať pozor v podstate na nejakú bezpečnosť. To znamená, že pokiaľ zistíme, že nejaký balík nefunguje úplne dobre, alebo že je nejak nebezpečný, tak my to potrebujeme vyveniť vo všetkých repozitároch, ktoré, alebo vo všetkých službách, ktoré jednoducho máme a ktoré nám bežia v produkcii. A ideálne čo najviac automaticky. Takisto potrebujeme audity, potrebujeme vedieť, čo sa nám deje po tých repozitároch. Prvý nejaký takýto prístup k tomu sme zvolili nejaké cookie cutter, čo je nejaká aplikácia, ktorá je vlastne akoby šablona pre nové aplikácie, ale nefungovalo to nejakým spôsobom globálne. Pozreli sme sa teda po nejakých existujúcich riešeniach. Jedno z toho bolo povedzme Bitnami. Sú to vlastne nejakým spôsobom lídri na trhu v svojom odvetví, robia balíčkovací systém. To znamená, že v podstate oni vytvoria komplet celý repozitár, respektíve komplet celý kontajner pre vás
jednoducho vy si nahráte svoj kód a nestaráte sa o nejaké v podstate nejaké requirementy, nejaké závislosti na tretích stranách, neriešite nejaké softverové updaty, povedzme systémov, povedzme to, najmä tomu Linuxu alebo niečoho iného, ktoré vám tam beží operačného systému. Vlastne výbornú vlastnosť, čo to má, že dokáže takto monitorovať aplikáciu. Povedzme, tá aplikácia vám beží v produkcii, neviem, pol roka, rok, a pokiaľ vám ich bežia takto stovky, tak je veľmi ťažké sledovať to, že dajme tomu niekde bola vydaná aktualizácia nejakého systémového balíčku a teraz vy musíte zistiť, ktoré konkrétne služby táto aktualizácia postihuje a aktualizovať ich manuálne. Toto Bitnami robí výborne, robí to v podstate za vás. A dokáže ich automaticky teda updatenúť, pokiaľ je to v poriadku, tak ich vie pustiť do produkcie. Pokiaľ to nie je v poriadku, tak vám nejakým spôsobom dá vedieť a vidíte, že tam je nejaký problém a treba zasiahnuť manuálne. Aké to malo nevýhody? Je to hodne uzatvorený systém. To znamená, že oni vám síce poskytujú takéto služby, ale musíte využívať povedzme ich cloud. Majú tam samozrejme nejaké napojenia na AWS, na GCP. Ale bolo to pre nás ťažké na implementáciu, keďže my sme mali, dajme tomu, svoj nejaký continuous integration, svoj continuous delivery. Nehovoriac o tom, že ten release management vôbec nebol taký, aký sme potrebovali. My potrebujeme riešiť, povedzme, Blue Green deploymenty, potrebujeme riešiť Canary deploymenty, čož sa v tom čase s Bitnami nedalo. Takže ako ďalšie z možných riešení sme sa pozreli po tom, že skúsime si vybudovať nejakú našu vlastnú službu. A tak vlastne vzniklo Zoo. Čo je teda Zoo? Je to register našich služieb. Všetkých našich služieb, ktoré bežia. A je vytváraný tak, aby s ním vedeli jednoducho ľudia pracovať. Zo sa teda hlavne skladá z tohto listu, kde sú informácie o tom, aké v podstate servisy, aké produkty nám bežia. A súčasne je tam niekoľko auditovacích modulov. To je akoby tá hlavná funkcionalita Zo doteraz. Vlastne Zo nám beží, keďže som tam mal ten obrázok, ktorého kladiva, že zobrali sme si najväčšie kladivo, čo bolo, a dali sme tam Django. A je to asi nejaký taký klasický stack, je tam nejaká databáza, nejaký Redis, nejaké Celery. Ako to celé funguje? Vo webovom rozhraní si jednoducho pridáme nejakú novú službu, ktorú chceme auditovať, ktorú chceme mať trackovanú. A k tejto službe si môžeme dať akoby rôzne ďalšie veci. Povedzme, môžeme tam dať nejakú URL-ku na ping, aby sa to dalo automaticky ďalej integrovať. Ale čo je hlavné, máme tam nejaký git repozitár a pak tam máme nejaký scheduler, ktorý nad týmto v podstate si vždy zoberie list tých aplikácií a každú hodinu ich zaudituje. A čo vlastne sme chceli dosiahnuť tými auditovacími modulmi? No, ako som už spomínal, v podstate nejaké najlepšie alebo doporučené návody, doporučené practices, ktoré sme už občas narazili, ale je pre nás veľmi ťažké ich akoby implementovať, najmä tomu globálne. Takže chceme, aby boli automaticky auditovateľné, aby sme vedeli jednoducho, čo sa nám deje. A takisto istým spôsobom v podstate bezpečnosť. A pokiaľ sú nejaké balíky, pokiaľ nejakým spôsobom niečo v neporiadku s Dockerom alebo s tou danou službou, tak mali by sme o tom vedieť. Takže auditovacie moduly, ktoré tam momentálne máme, tak povedzme, že sa skladajú z týchto častí. Auditujeme hlavne teda Python aplikácie, keďže väčšina nášho kódu je stále na Pythone. Auditujeme Dockerfile, alebo respektíve Docker nastavenie pre dané aplikácie. Riešime, či je nastavený správne Continuous Integration, Continuous Delivery. Na Continuous Integration a Continuous Delivery používame v podstate GitLab. A
Potom ešte vlastne riešime statickú analýzu, čož u nás je hlavne akoby poskytovaná nástrojom Koala. A čo teda auditujeme, povedzme, v tých Python aplikáciách? Takže sú to hlavne akoby závislosti. Dávame pozor, aby tie závislosti boli používané rovnakým štýlom cez všetky repozitáre. To znamená, že sme si zvolili, povedzme, pip compile a dávame pozor, aby tam boli v podstate, povedzme, súbory requirements in, potom tam bude súbor requirements txt. Keďže používame aj nejaký interný v podstate PyPI repozitár, tak dávame pozor, aby ten index URL tam bola uvedená správne, aby tam niekto ako omylom nekomitol heslo alebo niečo podobné, čož by nebolo úplne pekné. A dávame pozor na balíky, ktoré sú nejakým spôsobom už staršie. Čož keď sa to deje každú hodinu, tak to vieme zistiť relatívne veľmi rýchlo a vieme urobiť prípadne rýchly update a vlastne aktualizovanie týchto dependencies. Ešte zostanem pri tých v podstate balíkoch do Pythonu. Riešime tam takisto nejaký security, pokiaľ ten balík má v sebe nejaký problém, tak automaticky to oznámime, povieme a povieme danému týmu, aby si ho skúsil vymeniť, prípadne zvýšiť jeho verziu, ak už je hotová. A keďže máme stále veľa repozitárov na Python 2, tak dávame pozor, aby pri inštalovaní nových balíčkov v podstate všetky tie nové nainštalované balíčky boli kompatibilné. To znamená, že nechceme si sťažovať sami vlastne prechod z Python 2 na Python 3, tak dávame vždycky akoby na to pozor. Potom dávame pozor, aby tam niekto nepoužíval Trusted Host, keďže väčšinou nám to beží všetko na HTTPS a nechceli by sme tam napríklad vytvoriť cemented middle útok. Ďalšia taká časť Python auditovacieho modulu je auditovanie setup.py. Tu vlastne v podstate jediné, čo kontrolujeme, je zbieranie tých dependencies. V podstate, aby tam boli testovacie requirementy, aby tam boli requirementy, ktoré sú potrebné pre beh aplikácie. Prípadne pozeráme na nastavenie classifierov, na nastavenie v podstate metadát o tom balíku. Či je to v podstate náš súkromný balíček, či je to verejný balíček, či je tam dobre nastavená, neviem, povedzme URL-ka na repozitár so zdrojovým kódom a tak podobne. Ďalej, na čo sa pozeráme, sú Dockerfily. Asi na začiatok ešte spomeniem Dockerignore. Tam, keďže chceme, aby naše v podstate výsledné Docker image boli čo najmenšie, takže do toho Dockerignore väčšinou povedzme pridávame git repozitár a pridávame tam ďalšie veci podľa toho jazyka, v akom je tá mikroservisa napísaná. Takže kontrolujeme to, aby sa tam nepridávali v podstate nejaké veľké zbytočné súbory, ktoré vôbec nie sú potrebné k behu aplikácie. Ďalej hodne dávame pozor na to, aby sa niekto nehral s SSH nastavením priamo v kontajneri. To znamená, aby sa tam nekopírovali nejaké private kľúče a tak ďalej, čož nie je akoby úplne pekná vec. Pozeráme na veci podľa aktuálnej verzie Dockeru, povedzme napríklad maintainer bol deprecated, takže dávame na to bacha, aby tam niekto nepridával maintainera. Chceme, aby naše Docker súbory mali nastavené vždycky nejaký command, aby sme vedeli, čo ten kontajner má robiť, keď ho len tak niekto objaví. Aby to nebolo také, že to vždycky sa musí akoby explicitne uviesť, ale aby to bolo v rámci toho Docker fileu nastavené vždy dobre. Snažíme sa doporučovať, aby ľudia menili defaultného používateľa, predvoleného používateľa v Dockerfile, keďže predvolený používateľ je root a väčšinou, pokiaľ sú naši nejaké aplikácie bezstavové, že nepotrebujú nič zapisovať priamo do toho kontajneru, tak chceme, aby väčšinou ľudia spravili buď to, že používajú používateľa nobody, ktorý je v tom systéme, alebo si vytvoria nejakého aplikačného užívateľa a nastavia mu práva, ktoré potrebuje k behu tej aplikácie. Takisto, keďže Docker vytvára jednotlivé vrstvy pri každom metomu run inštrukcii, príkaze, tak chceme, aby pokiaľ nejaké run príkazy idú za sebou a niekto napísal takto Docker file,
tak aby ich ten človek alebo ten tým, aby ich spojil do jedného a vždycky tam dal povedzme 2 ampersanty alebo aby sa jednoducho vytvorila iba jedna vrstva namiesto viacerých. Takisto moc nechceme zverejňovať alebo aby ľudia expozovali port, ktorý je menší ako 1024. Je to z toho dôvodu, že vlastne užívateľia, ktorí je iní ako root, tak na to v podstate v základe nemá právo, pokiaľ sa neurobí nejaký magic v tom. Takže radšej chceme, aby ľudia v podstate mali svoju aplikáciu bežiacu na porte vyššom ako 1024. Vlastne ako máme v Dockerfile klauzulu from, a kde hovoríme, že čo je základný image, z ktorého stávame, tam vždy chceme, aby tam bola uvedená explicitne verzia toho Dockerfile alebo respektíve toho kontajneru, z ktorého sa náš kontajner vytvára. Je to z toho dôvodu, že v podstate klasicky, keď tam nič neuvedieme, tak latest sa môže meniť a môže sa tam pridať nejaká aktualizácia a tak ďalej a vlastne môže nám to rozbiť komplet build bez našej nejakej zásadnej zmeny do kódu. A chceme, aby tam ľudia používali nejaký workdir, či už je to proste lomka aplikácie, app, alebo niečo podobné, aby to bolo uvedené v podstate, kde tá aplikácia beží. A snažíme sa používať Alpine image. Je to kvôli tomu, že v podstate tieto image sa nám nejako osvedčili, keďže sú menšie. V podstate vedia plus, minus to isté, čo je Ubuntu, alebo nejaký Debian image. A lepšie sa s nimi pracuje jednoducho, keď sú menšie. Vieme ich rýchlejšie stiahnuť, rýchlejšie sa naštartujú aplikácie a tak ďalej. Ďalšou veľkou časťou, ako som už spomínal, je auditovanie GitLab CI YAML. V podstate, ako som povedal, na Continuous Integration and Continuous Delivery používame GitLab. A GitLab CI YAML je vlastne súbor, ktorý nám nastavuje túto integráciu, respektíve tú delivery. Funguje to tak, že tam na pozadí beží Docker, ktorý nám pomáha buildovať vlastne našu aplikáciu, teda vytvárať náš image vlastný. A v prípade nám tam môže jednoducho potom sa spúšťajú testy a tak ďalej. Na čo dávame pozor? Aby tam bola povedzme vždy aktuálna Docker verzia, aby sme vždy využívali maximálny potenciál toho, čo máme. Aby sme sa zbytočne neobmedzovali, prípadne nemali tam nejaké rozdielne verzie zbytočne. Ďalej chceme, aby ten priebeh toho buildu bol plus minus nejaký rovnaký. Čiže najskôr vytvorím si ten kontajner, potom skúsim overiť ten kód nejakou statickou analýzou, následne pustím testy a následne prípadne deployujem. Takže pozeráme, či tam napríklad ten krok tej statickej analýzy, prípadne testov máme. Takisto pri vytváraní nového imidžu z nášho zdrojového kódu chceme, aby tam bolo čo najviac tagov, aby sme tam mali z akého komitu, IDčko komitu, z ktorého to bolo vytvorené, aký to bol užívateľ, aký to bol tým. Čiže dávame pozor, aby sme ten výsledný náš kontajner mali správne otagovaný. Takisto občas pri vytváraní, alebo respektíve pri púšťaní nejakej continuous integration práce, v podstate nepotrebujeme mať Git repozitár dostupný, keďže už máme povedzme hotový kontajner a testy púšťame v ňom. Takže vtedy povieme, že my vlastne nepotrebujeme klonovať tento kontajner, pardon, tento repozitár. Takže povieme, že git strategy je none a vie nám tam tá CI práca vie bežať ako zaručenie rýchlejšie. Takisto skontrolujeme nejaké nastavenie releasementu vždy pri tej práci. Na statickú analýzu používame nástroj Koala väčšinou. Tento nástroj má svoj konfiguračný súbor, ktorý sa volá Koala file, máme ho uvedený v našich repozitároch. Obecne je to akoby špecifické podľa jazyka. Proste Python má nejaké iné nastavenie, ako má JavaScript, ako má C-čko. Ale niektoré veci sú tam spoločné. Povedzme, akým spôsobom sa odsadzuje naša stará známa otázka Tabby versus Spaces. Koľko je tam, povedzme, maximálny počet riadkov pre súbor. Akým spôsobom pomenúvame súbory, tak ďalej. Takisto máme zavedené také pravidlo, že pokiaľ nájdeme fix me komentár
hoci kde v kóde, tak ten CI build neprejde, takže dávame na to pozor, aby sa to fakt reálne akoby kontrolovalo. A povedzme nejakú ešte, kontrolujeme ešte nejakú konzistentnosť medzier, to znamená, že pokiaľ má YAML odsadenie 2, tak aby všetky odsadenia boli vždycky násobky dvojky. Tak, a ako to teda vyzerá? Je to nejaký list služieb, list našich interných služieb, ktoré máme. A v podstate výsledok, alebo respektíve detail toho auditovania vyzerá asi nejako takto. Pokiaľ sme našli nejaké problémy s tou auditáciou, tak sa snažíme popísať ich riešenie, čo najviac to ide. Prípadne dávať konkrétne kusy kódu, ako sa to dá jednoducho fixnúť, aby ľudia nemuseli nad tým rozmýšľať a hľadať nejakým spôsobom nové typy a nové spôsoby, ako to implementovať dobre. Na jedno tlačítko v podstate vieme vytvoriť issue priamo do toho zdrojového repozitáru, kde vlastne skopírujeme ten popis toho, ako sa jednoducho tej issue zbaviť. Takisto niekde to dáva zmysel, že tá issue sa nebude fixovať, samozrejme nikdy nemôžeme pokryť nejakým spôsobom 100% toho, respektíve nemôže byť všetko 100% rovnaké a pri nejakých v podstate prípadoch dáva zmysel, že sa tá issue označí ako, že sa nebude fixovať. Takže toľko asi k ZOO. Čo chceme s tým robiť do budúcna? Určite chceme, aby to bolo open source. Začali sme to robiť v podstate trochu rýchlo a máme to urobené priamo na náš GitLab. Povedzme, že tam používame občas GitLab databázu napriamo, čo nie je úplne ako pekné. Chceme, aby to vedelo hociaký Git repozitár a nad tým spustiť rôzne kontroly, rôzne checky. Veľmi radi by sme pridali samozrejme viac integrácií. Povedzme, ak niekto si zadá svoju službu, automaticky sa tam zadá, dajme tomu, ping URL-ka, vieme to prepojiť na pingdom, na datadog, máme z toho nejakým spôsobom dobrý monitoring hneď, vieme jednoducho to posunúť na on-call-y a tak ďalej, na nejakú špecifikáciu toho, že či to musí byť vždycky live, alebo nie. A samozrejme chceme pridávať nové auditovacie moduly, či už je to na nejaké iné jazyky, asi JavaScript, povedzme C-čko, alebo to povedzme môže byť do budúcna, dajme tomu nejaké zdroje, ako je nastavenie databázy a tak ďalej. Takže ak by som to mal zhrnúť, v podstate mali sme problém, že sme nevedeli jednoducho si nastaviť štandard alebo nastaviť a udržiavať štandard medzi stovkami microservices, na čo sme vytvorili projekt s názvom ZOO, ktorá vlastne nejakým spôsobom periodicky kontroluje všetky repozitáre a spúšťa na nich audity. A do budúcna by sme veľmi radi, aby to bolo open source a aby sme tam v podstate tých auditovacích modulov mali čo najviac. Takže, ja si k tomu. Ďakujem, ak máte nejaké otázky, tak prosím. Ďakujem veľmi pekne. Na slajdo nevidím žiadne otázky. Ak sa chcete spýtať, tak môžete teraz. Ja by som zopakoval pre nahrávanie, že ako dlho trval vývoj ZOO? No, v podstate ona je pod vývojom akoby stále. Tento základný, alebo tieto základné nejaké kontroly, ktoré tam máme, trvali zhruba asi nejaké 2 mesiace pre dvoch, troch ľudí. Ja by som sa spýtal, že vieš odhadnúť zhruba, že kedy to bude open source, kedy to môžeme uvidieť? No, ja dúfam, že to v priebehu, dajme tomu, 3 mesiacov budeme schopní pustiť von. No, nech sa páči. Mnohé vynúcované, kontrolované platnosti sú problém, že sa dostanú do repozitára. To znamená napríklad súkromný kľúčer do repozitára, ktorý prišiel do repozitára. Zároveň opravovať veci na bežiacom codebase je ťažšie, než zabraňovať tomu, aby ľudia komitli tú vec. Ako ste vyberali ten trade-off medzi vynúcovaním platnosti pred komitom a
Jasne. Áno, áno, správna poznámka, že za to akože vlastne kontroluje, že keď je to komitnuté. Ja som si nie úplne istý, že sme v podstate vyberali ten trade-off. Jednoducho pre nás, keď máme, dajme tomu, veľa developerov v rôznych lokáciách, je veľmi ťažko od nich chcieť, aby si nastavili, povedzme, pre-commit hook. To je, ako, dá sa s tým pracovať a každopádne toto je akoby jednoduchšie. Takže skôr sme zobrali to, čo už bohužiaľ máme komitnuté a snažíme sa tomu predchádzať. A ako hovoríte, tak toto môže byť povedzme ďalší step, že sa vytvorí jednoducho nejaký pre-commit hook špeciálny vždycky na repozitár a bude kontrolovať, alebo časť tých auditov v podstate môže robiť ešte pred komitnutím. Ak už nie sú žiadne ďalšie otázky, tak ďakujem veľmi pekne a môžete sa aj občerstviť na obedovú predstavku. Ďakujem aj.